Dobrý deň. V Tomia sme pripravili nástroj na automatizované spracovanie dokumentov, ktorý dokáže z PDF dokumentov, zo snímok, napríklad občianskych preukazov alebo naskenovaných súborov vyťažiť dáta a posunúť ich tam, kde ich práve potrebujete. Bez zdĺhavého prepisovania a hlavne bez chýb. Poďme si teda ukázať, ako to vyzerá v praxi. Ja som si vybrala prípravu zmluv pre predaj nehnuteľnosti. Ako prvé si potrebujem vytvoriť záznam o klientovi. Jediné, čo od klienta potrebujem, je snímka občianskeho preukazu, ktorú si nahrám do systému. Čiže predná strana, zadná strana občianskeho preukazu a kým sa mi údaje spracujú, môžem si vyplniť kontakt. Informácie z občianskeho preukazu už máme v tabuľke, tým pádom je záznam o klientovi hotový a môžeme pristúpiť k príprave zmluvy. Dnes predávam rodinný dom v Zuberci. Niektoré informácie som si pripravila dopredu, vyklikala som si kupujúceho, ešte nám ostáva vybrať vlastníka, ktorého sme si teraz vytvorili. A nahrala som tu už list vlastníctva, z ktorého sme ťahali informácie o nehnuteľnosti, ktoré sa dopísali do tejto tabuľky, čiže to bolo tiež automatizované. Informácie o stave nehnuteľnosti a cenách sú samozrejme vecou dohody, tak tie sme dopísali ručne. Teraz máme všetky informácie k tomu, aby sme ich mohli preklopiť do vzorovej zmluvy. Máme tu vzor kúpnej zmluvy a rezervačnej zmluvy. Môžeme si vytvoriť rezervačnú zmluvu. Otvorí sa nám Wordový dokument, do ktorého sa už preklopili informácie o vlastníkovi, záujemcovi, taktiež nehnuteľnosti a tiež o cenách, dátum. Všetky informácie vyzerajú prirodzene a sú bez chyby. Tieto vzorové zmluvy nie sú v systéme fixne, dajú sa kedykoľvek zmeniť podľa potreby. Ja vám ďakujem a dúfam, že vám náš nástroj pomôže a hlavne, že vám ušetrí čas. Dovidenia.